Moje meno je Milano M3 Tomáš Peter Norbert. Práve dokončievam nový modem pre digitálnu prevádzku BPSK SSTV, kľúčovanie z počítača a BPSK RTTY v modulácii FSK. Ešte to není celkom dokončené, chýba ešte popis, ale skúšam zapojenie LED diód a všetkého ostatného. Čiže v programe MixWin som si nakonfiguroval príslušný program, teda komport v konfigure, a nastavil komport. Teraz si to prepnem v móde napríklad na BPSK a dám dávanie výzvy, čiže by sa mi malo zopnúť PTC a svietiť ledka. Áno, svieti žltá ledka, čiže PTT je zopnuté a v režime, kde mám v makrách nakonfigurované príslušné texty, by mal sa vysielať v režime BPSK text. Teraz skúsime mod CV, čiže prepnem si móde na CV. Áno, a skúsim vysielať ako telegrafiu, čiže z príslušného makra mi bude v rytme morzovky kľúčovať zariadenie, transceiver a vysielať telegrafiu. Čiže mám tu CV, stlačím pre vysielanie, áno, a už mi to CV zelenou ledkou vysiela. PTT si môžem vypnúť v tom programe, aby mi to nesvietilo, čiže pôjde len zelená ledka, čiže aj to je dobré. Zatvorím si MX2 program a prejdem do programu MMTTY, to je ako RTTY, a tamto mám nastavené ako externé FSK a na komporte, ktorý mi som si ten USB port našiel, ten virtuálny port som si ho nastavil v tom MMTTY, a teraz to je externé FSK, to som už popisoval v minulých videách. Tak si dám napríklad dať výzvu a už vidím, že tá akože modrá ledka kľúčuje rádio v rytme FSK, čiže aj to je v poriadku. Áno, taktiež tá červená ledka, to je prakticky ledka pre indikáciu zapojenia modému. Na zadnej strane je malý vypínačik, čiže keď to vypnem vypínačikom, tak vypínam 5 V napájania z USB modému, z počítača do tohto modému, a zapnutím mi červená ledka signalizuje zapojenie a automaticky sa mi prihlási, že to je v poriadku, cez zabríkanie PTT a CV, zabríkanie asi dvakrát, čiže modem je v poriadku. Môžem pokračovať v jeho dokončení a bude jeden z ďalších modemov v prevedení SMD a priamo už aj ledky zapojené do plošného spoja, ako aj potenciometre. Ja sa pokúsim to ešte otvoriť a pozrieme sa na to troška z vrchu. Áno, čiže je to v takomto vyhotovení, kde sú už oddeľovacie trafačiky jedna k jednej po ľavej strane tu na, a tu už potom pekne vidno tie ledky v plošáku, aj potenciometre. Dával som tam ešte aj poistku pre napájanie 1 amperovú a tomivku, ako sa patrí, a vypínačík a takýto modémik. Ešte mi tu chýba konektor pre zvukovú kartu, ktorý dám na panel na zadnú stranu a prepojím s doskou, kde už sú tieto vývody hotové. Tak len pre informáciu, takýto nový modémik. Máte sa fajn a niekedy opäť do počutia. M3 Tomáš Peter Norbert.